masih jauh jivipen Masa moro palikera Akan jivav miro jivipen Aiso soldel si kavel Prosveto značalev oparipen Momanin bachlede blesnar Mamo na dol tu menge palikera Andre cambieri pomeli la para Rode loroso amen que non si cabe Mamo da dol tu menge palikera Andre cambieri pomeli la para Rode loroso amen que non si cabe Tu menge palikera Andre cambieri momeli la para Rode loroso amen que non si cabe Dadu mamo miri mera doso Jivi peshu karmanin Tu men masih jauh jivi pen Masa moro palikera Akan jivav miro jivipen Aiso soldel si kavel Prosveto značalev oparipen Momanin bachlede blesnar Mamo na dol tu menge palikera Andre cambieri pomeli la para Rode loroso amen que non si cabe Mamo da dol tu menge palikera Andre cambieri
եկավ ցուրտ ձմեռը, բայց ունեմ իմ արևը, ու ինձ համար ամառ է միշտ։ Նորից ինձ ժպտաց իմ արևը, ով տալիս է իր բարևը ինձ, չհոգնելով իր խենթ լուսնից։ Իմ ամենասիրուն, քեզանով է կյանքը այսքան սիրուն, քեզանով եմ կյանքը այսքան սիրուն, դու իմ ամենասիրուն։ Իմ ամենասիրուն, տես ինչքան է երգը իմ քեզ սիրուն, տես ինչքան է սիրտը իմ քեզ սիրուն, դու իմ ամենասիրուն։ Կյանքից իմ սրտում մի անուն կա, հենց այնտեղ միշտ կարում կա, հելիշ զամերիշ սուրտ կամի, քեզնից չի լինի առավելը, ով քո պես կտա սիրո թևեր, ու կհանի ինձ դեպի վեր։ Իմ ամենասիրուն, քեզանով է կյանքը այսքան սիրուն, քեզանով եմ կյանքը այսքան սիրուն, դու իմ ամենասիրուն։ Իմ ամենասիրուն, տես ինչքան է երգը իմ քեզ սիրուն, տես ինչքան է սիրտը իմ քեզ սիրուն, դու իմ ամենասիրուն, ամենա։ Նորից հյուր եկավ ցուրտ ձմեռը, բայց ունեմ իմ արևը, ու ինձ համար ամառ է միշտ։ Նորից ինձ ժպտաց իմ արևը, ով տալիս է իր բարևը ինձ, չհոգնելով իր խենթ լուսնից։ Իմ ամենասիրուն, քեզանով է կյանքը այսքան սիրուն, քեզանով եմ կյանքը այսքան սիրուն, դու իմ ամենասիրուն։ Իմ ամենասիրուն, տես ինչքան է երգը իմ քեզ սիրուն, տես ինչքան է սիրտը իմ քեզ սիրուն, դու իմ ամենասիրուն։ Կյանքից իմ սրտում մի անուն կա, հենց այնտեղ միշտ կարում կա, հելիշ զամերիշ սուրտ կամի,
անելը ով քո պես կտա սիրո թևեր ու կհանի ինձ դեպի վեր իմ ամենասիրուն քեզանով է կյանքը այսքան սիրում քեզանով եմ կյանքը այսքան սիրում դու իմ ամենասիրուն Սիրուն ամենա նորից հյուր եկավ ցուրտ ձմեռը բայց ունեմ իմ արևը ու ինձ համար ամառ է միշտ նորից ինձ ժպտաց իմ արևը Ջիվի պեշու կերմանին Թումեն մանսիկա ջավո ջիվի պեն Մայսավորո պալիկերա Ականա ջիվավ միրո ջիվի պեն Այսո սուդել si կավել Prosvetos nađalev opari pen Bomanin bahle de blestar Mamo na dom tu menge palikera Andre cambieri pomeli la bara Lo doloroso a me che non si cabe Mamo da dom tu menge palikera Andre cambieri pomeli la bara Lo doloroso a me che non si cabe Požehnaný Boh náš teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Ďakujem sa Pánovi, Pane, zmiluj sa, Pane Všemohúci Bože, Oče nášho Pána Ježiša Krista, Ty si svojím slovom tvoril každú rozumnú a všetko si vyviedol z nebytia k bytiu. K Tebe sa modlíme a Teba prosíme svojou voľou si zachrániť svoju služobničku, ktorá prichádza k tomu svätému chrámu. Očuj si od každého hriechu, od každej poškodenia, aby bola uznaná za hodnú bez odsúdenia,
účasť na tvojich svätých tajomstvách. A deti, ktoré sa aj narodili, požehnaj a obdaruj s rastom, posvetením, chápavosťou, miernosťou a dobrým zmýšľaním. Keďže si ich priviedol, ukázal si im svetlo vnímateľné zmyslami v čase, ktorý ty si sám ustanovil, uznali za hodné duchovného svetla a pripomohol k tomu svetému statusu tvojho jednorodeného syna, z ktorých si velebili spolu s tvojim presvetým dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým i tvojmu duchu, sklonte si hlavy pred Pánom, pred tebou, Pane. Pane Bože, náš ty si vyšiel kvôli spáse ľudského rodu, chudec svoje služobníčky a skrze tvojich ctihodných prezbiterov uznaj za hodnú vstúpiť do chrámu svojej slavy. Urobili tiež hodnou účasti na tvojom úctyhodnom tele, po dovršení 40 dní zmizne telesnú nečistotu a poškodenie duša bola uznaná za hodnú vstúpiť do tvojho svätého chrámu a spoznali oslavilo tvoje presväté meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane Bože pravdy, Tvojho mení Tvojho jednorodeného Syna i Tvojho Svätého Ducha, kladem svoju ruku na Tvojich služobníkov Marcela a Evelyn Annu, ktorí boli uznané za hodní utekať sa k Tvojmu Svätému menu a nájsť ochranu Tvojich kríl. Zbaviť toho, čo spôsobila pradávna vec a naplniť vierou, nádejou a láskou v Tebe, aby chápali, že Ty jediný si pravý Boh i Tvoj jednorodený Syn, náš Pán Ježiš Kristus i Tvoj Svätý Duch. Daj, aby zachovali, čo je Tebe milé, aby kračali podľa všetkých Tvojich prikázaní, lebo ak ich človek bude uskutočňovať, z nich budeš zapíš ich do kníh svojho života a z jednu zostávajú Tvoje díkstvanie, aby sa v nich oslavilo Tvoje sväté meno i Tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista i Tvojho životodárneho Ducha. Nech Tvoje oči na nich neprestane hľadia s milosrdenstvom a Tvoje uši nech vypočúva z ich prosby. Daj, aby našli radosť dielať Tvoje svojich rúk v celom svojom rode. Nech ťa vyznávajú a nech sa Ti kláňajú a oslavujú Tvoje veľké a najvyššie meno a neprestane ťa chvália po všetky dni svojho života. Pre Teba ospevujú všetky nebeské mocnosti a Tvoje je sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane, zástupov Bože Izraela, Ty uzdravuješ každú chorobu a každú slabosť. Zliadi na svojich služobníkov a vyhľadaj, vypátraj a odožeň od nich všetky diablové vplyvy. Potrestaj nežistých duchov a vyžení ich, očisti diela svojich rúk, použij svoje prenikavé pôsobenie, rýchlo pokor Satana pod ich nohy a daruj im víťazstvo nad nimi a nad jeho nečistými duchmi. Aby od Teba prijali Tvoje milosrdenstvo a boli uznaní za uznaní Tvojich nesmrteľných a nebeských tajomstiev a vzdali Ti slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi, Vládca a Pane, Ty, ktorý si človeka si stvoril na svoj obraz a podobu, daroval si mu moc nad večným životom a nepohrdol si ňu ani vtedy, keď skrze hriech padol, no telením Tvojho pomazaného pripravil si spásu sveta. Ty si vykúpil toto svoje stvorenie z otrstva nepriateľa, príjmol do svojho nebeského kráľovstva. Otvor im duchovný zrak, aby v nich zažiarilo svetlo Tvojho evanjelia. Ich životu daruj za spoločníka svetlého anjela, ktorý bude chrániť pred každým útokom protivníka, pred stretnutím zlého, pred démonom, ktorý útočí na poludne a pred zlým mámením. Vyžen z neho každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdí v jeho srdci. Vyžen z neho každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdí v jeho srdci. Vyžen z neho každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdí v jeho srdci. Vyžen z nej každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdí v jej srdci. Vyžen z nej každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdí v jej srdci. Vyžen z nej každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdí v jej srdci. Ducha lesti, ducha zla, ducha modloslužby a každej chamtivosti, ducha lži a každej nečistoty, ktorá pôsobí podľa diablovej nauky. Urobí ich duchovnými ovečkami svätého stada Tvojho Krista, ctihodnými údmi Tvojej cirkvi, deťmi Tvojho kráľovstva, aby žili podľa Tvojich prikázaní, pečať zachovali neporušenú, rukou ochránili nepoškvrnené, tak prijali blaženosť svätých v Tvojom kráľovstve. Milosťou, šedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvätým dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Budete odpovedať, zriekam sa na moju otázku. Otočte sa všetci tak, ako som ja, smerom vonku z chrámu. Zrieka sa Satana všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetkých jeho služby a všetkých jeho pýchy? Zriekam sa. Zrieka sa Satana všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetkých jeho služby a všetkých jeho pýchy? Zrieka sa Satana všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetkých jeho služby a všetkých jeho pýchy? Zriekam sa. Teraz odpoviete, zriekli sme sa, lebo to za deti, hej? Zriekli ste sa Satana? Zriekli sme sa. Otočte sa ku mne smerom a budete hovoriť, zjednocujem sa.
A teda v množnom čísle, zjednocujeme sa. Zjednocujete sa s Kristom? Zjednocujeme sa. Zjednocujete sa s Kristom? Zjednocujeme sa. Zjednocujete sa s Kristom? A teraz odpoviete, zjednotili sme sa. Zjednotili ste sa s Kristom? Zjednotili sme sa. A veríte mu, veríme mu, lebo je kráľ a Boh. Verím jedného Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pre všetkými vekmi. Svetlo zo svetla pravého, Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma. A vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvo nebude konca. I v Ducha Svätého, Pána oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna. Jemu sa zároveň zdáva tá istá pokoná sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, jednu svätú všeobecnú apoštolskú cirkev, vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Znova budete povedať, zjednotili sme sa. Zjednotili ste sa s Kristom? Zjednotili ste sa s Kristom? Zjednotili ste sa s Kristom? Poklonte sa mu, kláňame sa Otcu i Synu i Svätému Duchu, Trojici jednopodstatnej a nedeliteľnej. Požehnaný Boh, ktorý chce, aby všetci ľudia boli spasení a prišli k poznaniu pravdy, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Vládca, Pane a Bože náš, povolaj svojich služobníkov Marcela a Evelyn Annu k Tvojmu svätému osvieteniu a uznaj ich hodných tejto veľkej milosti Tvojho svätého krstu. Zmyj z nich to, čo je staré, obnoví pre večný život a naplň ich mocou Tvojho svätého Ducha na zjednotenie s Tvojim Kristom, aby neboli viac deťmi tela, ale deťmi Tvojho kráľovstva. Dobroprajnosťou a milosťou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvetým dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Dobre. Na ozdravenie duše i tela, na to, aby milovala Pána Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou mysľou a svojho blížneho ako seba sám. Tak, aj druhé. To len z olejom mážem. Nič. No. Aby ochotne zobral na seba príjemné Kristovo jarmo, radosti, nesol ľahké bremeno a chránila sa všetkých telesných žiadostivostí. Aby jej slúžil na počúvanie viery a príjmanie hlasu božského evanjelia. Aby nepoškodene nezbíhala svoje svetne v každom čase konala spravodlivo a dobrorečila Pánovi. Aby kráčala šľapá Kristových prikázaní. Marcel. Tak. To len z olejom mážem, to neboli nič, neboj sa. Vysvetľujem, že by sa nebol. Pomazal sa Boží služobník Marcel olejom radosti, mene Otca i Syna i Svätého Ducha, aby sa mu rozum otváral na pochopenie a prijatie tajomstve Kristovej viery a na poznanie o pravdy teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Na ozdravenie duše i tela, na to, aby miloval Pána Boha celým svojím srdcom, celou svojou dušou, celou svojou mysľou a svojho bližného ako seba samého. Tak. Stačí tak trošku. Aby ochotne zobral na seba príjemné Kristovo jarmo, radosti, nesol jeho ľahké bremeno a chránil sa všetkých telesných žiadostivostí. Aby mu slúžil na počúvanie viery a príjmanie hlasu božského evanjelia. Aby nepoškodene zdvíhal svoje ruky k svätyni, aby v každom čase konal spravodlivo a dobrorečil Pánovi. To sa dá aj na nohy dostať, takže aby kráčal šľapaja Kristových prikázaní. Dobre. Krstí sa Božia služobníčka Evelyn Anna, mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Dobre. Marcel. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Dobre. Do Ducha spravodlivosti, mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oblieka sa Boží služobník Marcel do Ducha spravodlivosti, mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Dajte niekomu. Veľmi milosrdný Bože náš, Ty sa svetlom ako rukou odívaš aj mňa svetlým ruchom obdaruj. Svieca? Dobre. 4 ste? Prstní. 4 kúpite sviečku. Príjmi túto horiacu sviecu a po celý svoj život sa usiluj svoje prežiarenie
svetlo miery a dobrých skutkov, aby ste si mohol a mohla, keď príde Pán, radostne mu ísť ústrety so všetkými svätými, bez prekážok vstúpiť do paláca jeho nebeskej slávy a kráľovať z neba nekonečné veky. Amen. Môžete zásiť sviecu, si Bože. Práve dobrá som to spravodlivosti, Ty si dal skrze zjavenie svojej jednorodeného syna nášho Boha zažiariť svetu spási tým, čo boli v tme. Nám nehodným si daroval blažené očistenie vo svätej vode a božské posvetenie v životodarnom pomazaní. A teraz si sa rozhodol znovu zrodiť skrze vodu a ducha tvojich novosvietených služobníkov, Evelyn, Annu a Marcela, a daroval si odpustenie dobrovoľných i nedobrovoľných hriechov. Ty sám vlastne dobrotivý kráľ všetkého, daruj im aj pečať daru tvojho svätého všemocného a poklona milostivého ducha a účasť na svetom tele a drahocennej krvi tvojho Krista. Zachovaj k tvojom posvetení, upevni ich pravej viere, vysloboď od zlého i všetkých jeho počínaní. Stará svojou spasiteľnou bázňových dušu, čistote a spravodlivosti, by ti boli milí, každým svojím skutkovým slovom, tak sa stali synom a dedičom, dcerou a dedičkou tvojho nebeského kráľovstva. Lebo ty si náš Boh, ktorý sa zmiluje a zachraňuje, a my ti vzdáme slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Čiže pečať daru Svätého Ducha, amen. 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 Ručky tu vyššie. Pečať daru Svätého Ducha, amen. Dobre. Pečať daru Svätého Ducha, amen. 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 Pán je môj osvietenie a môj spasiteľ, koho sa budem báť. Pán je ochranca môjho života, pred tým sa budem strachovať. Pán je môj osvietenie a môj spasiteľ, koho sa budem báť. Premudrosť, čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rímanom, vnímajme. Bratia, ktorí sme pokrstení Krista Ježiša, jeho smrť sme pokrstení. Krstom sme teda z nich boli pochovaní smrti, tak aby sme tak ako Kristus stal z mŕtvych od svojou slavou aj my novým životom. Ak sme sa mu totiž stali podobnými v jeho smrti, budeme podobne aj z mŕtvych stane. Veď vieme, že náš starý človek bol s ním ukrižovaný, aby bolo hriešne telo zničené, aby sme už neodrošili hriechu. Lebo kto zomrel, je ospravedlnenie od hriechu. Ak sme zomreli s Kristom, veríme, že si budeme aj žiť. Veď vieme, že Kristus, ktorý stal z mŕtvych, už neumiera, smrť na ním už nepanuje. Veď keď zomrel raz navždy hriechom, ale keď žije Boh. Tak zmyšľajte o sebe aj vy, že ste mŕtvi hriechu a žijete v Bohu, Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Pokoj s tebou, premudrosť vnímajme. Aleluja, aleluja, aleluja. Premudrosť, pozorne počúvajme sväté evanjelium, pokoj všetkým i tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajme. V tom čase 11 učeníci odišli do Galilei na vrchách, Ježiš rozkázal. Keď ho uvideli, kláňali sa mu, no niektorí pochybovali. Ježiš pristúpil k nim a povedal im, daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda, učte všetky národy a krstite ich mene Otca i Syna i Svätého Ducha a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka, rímskeho pápeža, za najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jonáša, za najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila, za slúžiacich a poslúcich v tomto svetom chráme, za našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov Kristovi. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za novosvietených Božích služobníkov, Evelyn, Annu a Marcela, aby sa zachovali o viere čistého vyznania, o celej nábožnosti a plnení Kristových prikázaní po všetky dni svojho života. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý ľuďom, a my Ti vzdáme slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Boží služobníci Evelyn, Anna a Marcel sa uvádzajú do cirkvi v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Vstúpia do tvojho domu, poklonia sa pred tvojim svätým chrámom. Boží služobníci Evelyn, Anna a Marcel sa uvádzajú do cirkvi v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Uprostred cirkvi ťa budú ospevovať. Boží služobníci
Evelyn, Anna a Marcel sa uvádzajú do cirkvi, mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka podľa svojho slova pokoji, lebo moje oči videli Tvoju spásu, ktorú si pripravil pred tvárou všetkých národov, svetlo na osvietenie pohánov a slavu Izraela Tvojho ľudu. Sláva Tebe, Kriste, Bože náš na nej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Požehnaj Kristus, náš pravý Boh, ktorý našu spásu dobrovoľne spočíval, náručí spravodlivého Simeona na prosby svojej prečistej Matky a všetkých svätých, nech sa nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Prosme to znať a na party.